Chceš aj ty skúsiť, aké je to jazdiť na bicykli s navoskovanou reťazou? Nemáš v dispozícii priestor, čas alebo prostriedky na to, aby si svoj reťaz vyvaril? Tak aj pre teba má Rex riešenie. A to v podobe dočasne tekutých voskov, známych aj ako Drip Wax. Je to riešenie, ktoré je jednoduché, rýchle a dosahuje takmer identické výsledky ako tuhý vosk. Na videu môžete vidieť 180 ml balenia, pričom výrobca v blízkej dobe príde aj s polovičným dávkovaním, a teda s 90 ml balením, ktoré bude dostupnejšou, lacnejšou variantou. Samotná aplikácia vosku sa líši podľa toho, či vaša reťaz už bola predtým voskovaná a teda len vosk doplňate, alebo či budete voskovať prvýkrát a predtým ste používali klasické mazivá, alebo je to úplne nová reťaz. V mojom prípade sa jedná o reťaz, ktorá už bola predtým voskovaná a teda mi ju stačí handričkou očistiť a môžem aplikovať znova. Pred aplikáciou si nádobku poriadne pretrepeme. Aplikujeme na reťaz. Takto navoskovanú reťaz necháme preschnúť cez noc, alebo teda aspoň 8 až 12 hodín. Následne si teda môžeme užiť jazdu na tichej, čistej a hlavne extrémne efektívnej reťazi s minimum strát.